You can stop right there, Leon. A trap. Zdravím vás, gamery, vážení diváci, vítejte v 4. epizodě DLCčka Separate Ways. Luis tu nám dal ingrediencie na tu jeho protilátku, teda nie protilátku, je to len... Odchádza. Je to len supresant, teda ten inhibitor, ktorý sme dali Ashley, dal si ju aj Leon a očne si to dá aj Ada, ktorá je infikovaná, tak uvidíme, čo sa stane a hlavne ako to pôjde, že? Ó. Ja som ťa videl. Dobre. Takže dá sa ísť trošku potichu, ak to pôjde, tak vydržíme čo najdlhšie. Dá sa ísť aj sem. OK, ako... Je jasné, ja môžem ísť asi kam chcem ísť ja, že? A raccoon. Guess this is fate. Mýval. Môžeme si teda aj sem? Nemôžeme, OK. Litografický shooter. Takže budeme riešiť nejakú hádanku. OK, nazdar, kámo. To je síce super, ale ja nemám nič, no. To môžeme predať, OK. Red 9? That cash in your pocket or your life. Že by sme skúpili Red 9. Á, počkať, vylepšenie kufriku, to je priorita. Red 9, 1? Akože teoreticky to môže byť silnejšia pištolka, ako máme toto, že? No, bez upgradeov 1,50. OK. Ja myslím, že to je... Ja myslím, že to je férový nákup. Dobre. A viete čo? Ďakujem. Nevyskúšali sme tú pažbu v základnej hre, tak to vyskúšame teraz. Vylepšime si nožík. Daj to do toho nožíka. Dáme si do sily a dáme si do kadencie. OK, a ešte niečo ide? Nie. Dobre. A môžeme si kúpiť... kúpime si nejaké... Dobre, daj. OK. Takže diely, Red 9. Upratať. A vyrobiť. O, náboje do pištole, OK. OK. Nečakal som, že budem mať Red 9 v DLCčku, ale v poriadku. Tak. Poďme na to, ideme hľadať súroviny. A... O, je vtipné vidieť túto zbraň v rukách Adi. Oho. OK. Sláva. Sláva Las Plagas. Tak si užívaj tvoju slávu Las Plagas. Eda zase tieto hádanky. Dobre. Náboje máme. Dva šutre máme. OK, to je len obchodník. Dobre. Tak, ako to bolo? Dobre, takže, čo to safra je? Dobre, najprv musíme zistiť, čo je... Aha. Máme teda toto. Takto, no. Musíte ísť podľa tých... Podľa tých tvarov. Nestretneme tu Leona?
Oooo. To je ta miestnosť. Hej, lebo toto nebolo zatvorené. The first ingredient should be in this room. Ne. Ne. Prosím, nie. To si robíte srandu. To si robíte... Ne. Boli už tu ty rytieri? Alebo sú tu kvôli DLCčku? Aha. Dobre, najprv poklad. Sranda táto zbraň v rukách Ady. Aha. Get shooting? To mám spraviť? 2 hours later. To fakt. To... Cez takto, cez štíty. OK. Leonko dorazil. A má tu bundu, čo sme už nemali v základnej hre. To sme nastavili vtedy v tých doplnkoch. You can stop right there, Leon. Would it make me use this? Would you? Well, after 6 years, that is one hell of a greeting, Ada. You don't seem surprised. Interesting. Try using knives next time. Better for close encounters. Not a bad move. Very smooth. So who are you working for this time? Oh, Leon. You know I don't work in town. Leave the girl. She's lost no matter what. You walk away now, and who knows? Maybe you'll live to meet me again. And then I might get you that greeting you were looking for. You think I'm gonna give up that easy? Right. How about we continue this discussion another time? Tak, tak to si zmizla. See you around, Leon. Teraz keď sa obzrie z okna, tak ju tak vidí, ako odchádza. No, ok, takže taďal si nemohla ísť, no. Keď už náročné. Ja aj to by... To... ok. Vazačství. Ó. Oh. Zableskový granát. Prečo máme zableskový granát? Jo, ďakujem, Iris, že mi ukazuješ, kam mám sa prehupnúť. Ok. Ó. Oh. Tam to... Posmerujeme do audienčnej siene? Nie. Audienčná sieň, tá bola tu. Bolo toto. No, že by nová oblasť pre Adu? Logicky mi to dávalo zmysel, že ona bola niekde. To by sme ju počuli, že? Čo sa deje? A hej, to vyzerá novo. OK. Takže zlatá fľaška, predpokladám, že nie, že je tady. Ale my počkať, ono tu bude taký ten mních, alebo čo to je, že? Budeme strieľať.
No dobré. A hej. The gate and gong have the same symbol. Seems simple enough. Naozaj? Je to až také jednoduché? Já tě vidím, ty zbroj. Ok, takže dvoch hadov. Proč měňám municiu? Já jsem netrafil. To je... Je to něco jiné. Ne? Dvaja hadi, jako... A kde mám zvonat dalšího hada? Oh. Revy, ti autorský. A počkat, žádný kňaz, aspoň zatiaľ. Ale podle toho, ako mi dávajú všetky tieto náboje, očakávam nejakú návštevu týmto smerom. Dobre, takže trikrát orol. To je dvakrát orol. Aha. OK. No. Ja. Dobre, takže dve možnosti. Buď prídu odtiaľ, alebo prídu, toto sa otvorí, že? No, tak to pokrie. Co mám robiť? Jaj. Už chápem. Blbec, som stratil veľa času. To nie je ono. No tak. Dvaja hadi. No tak. O! Počkaj, to je vrták z pôvodnej hry, že? Ja teraz to ide aj otvoriť. A nie, nejde. Nie, nejde. OK. Tak to bolo... To bolo dobre vymyslené. Pekne mešuge. Ale takéto, takýto vrták bol v pôvodnej hre. Prenasledoval vtedy Leónka. OK. A viete čo, radšej do tej pištole si urobme tú muníciu. To trošku pripomína nejakú lúpež, ako keby Ada bola... Now for the second ingredient. Okay. Oh, nie. Tak až teraz začnete. Ja sa bojím tých zbrojí. Ja sa tak bojím tých zbrojí. Aj, alebo nie že bojím, proste... OK, počkaj, tento poklad. Ten je o poschode nižšie, OK. Looks like something goes here. Niečo, čo nemáme, že?
OK, kedy prídu nepriatelia? To je otázka. A trap. OK, mne sa to nechce riešiť. Hop. Ešte jedno. Takže brnenia už sú tu. Kašľané brnenia. OK. Tak si otvoríme vínko. Čo mi hovorí, že si tú fľašku zoberme so sebou. Ale ne. OK. Dobre. Je tu jeden achievement, ktorý som nezískal. To je zabitie troch nepriateľov flashbangom. Len tu neboli traja, čo? To je škoda. Hej, máme ešte nejaký malý kľúčik, tak sám s ním. Počkaj, my sme si ho vlastne kúpili, že? OK, chvíľka pauzičky, kým robíme toto. Aj tak to nemôžeme dokončiť, paráda. Aj. Tak poďme do trezoru. Ale je dobré, že dali jade nové priestory, lebo nedávalo by to zmysel. Ono najhoršie na týchto hrách často niekedy je... Aj Resident Evil 2 je taká divná, keď máte Leona a Claire. No, oni sa pohybujú na rovnaké policajnej stanici aspoň časť hry. Ale, ako sa tam safra pohybujú a nevedia o sebe. OK. Cítim šarapatu. Aha. Dobre, takže musíme to tu vystrieľať. Ak to budú tri zbroje, pokúsim sa urobiť ten achievement. Nech mám pokoj. OK, dobre. Čo vyrobíme? Samopal, pušku nemáme, hej. Hej, daj to radšej do samopalu. Dobre, budú tri. Ak budú tri, ja budem šťastný. Dobre. No tak. No, nie sú tri. Nie sú tri. Počkaj, vyskúšam. Ne! Ja som to nechcel hodiť. No, jasné. Tu ma... Oh! Previti sa tam pripravujú. Hop. Oho. Teraz sú tu tri do keľu. Hop. Škoda. O. Oh. Sú tam kultisti, že? Nazdar. Au. Viete čo, vy kultisti? Dobre, ešte čo s tebou? Zomri! Nie takto.
Je po něm? Ako se dostanem sem? Počkat, že by zlatá flaška. Dobré, a on, elegantná šachovnica. Autory príliš nevymýšľali nové poklady, čo? Škoda, lebo tu boli tri zbroje. Som mohol mať achievement. Ejda. Dobre. Nemôžem vyrábať, čo? OK. Zaujímavé s týmito flašami. Dobre, kam teda smerujeme? Je počkať, ona, ono tá zlatá flaša... tá zlatá flaša je tá ing... Jaže, prečo sme nič nezískali vlastne z tohto? Teraz mi trklo, že zlatá flaša to bola, že? Nazdar. No a čo máš tu? Jaj. Iba... OK. Jej, dan na nádvory. To si... To, akože väčšiu srandu si mi nemohol vytvoriť. Dobre, toto by malo i... To ani nejde spraviť. OK, čo... Čo si zoberieme? No keď tam nosíš toľko pokladov, čo sa čuduješ, chlape? Dobre. Daj mi kľúčik. Ktorý mi chýba? Zafír, že? Nie, ale... Máme tam rubín, ale... OK, aby to bola rozdielná farba, to je potom hodnotnejšie. Predáme ti. Hup. Tak, to je vončo. A tu to budeme teda už iba nutne šetriť. Naozaj? A čo také si nemôžem kúpiť za peniaze? Toto nebudeme vylepšovať. Dobre. Hodíme to sem a sem. Á, rýchlosť nabíjania sa vždy hodí, rýchlosť nabíjania. Ešte, chlapíku. Ani neviem, čo by som po tebe chcel. Napríklad nejaké súroviny. OK. A do pištolky. Ona akože nie je najhoršia. A hlavne tam, kam ideme, tam je ani nechce. Dobre, tak sa poďme ešte chvíľku pozrieť. Ó! OK, Luis, that's two. Last one should be in a room accessible from the castle wall. You bring them all to the top of the wall, and I'll have your amber. Oh, and here's some more info I've recovered about that old rock. O, počkať. Jantár. Správa výskumu 1. Naše experimenty stále pokračujú, ale môžeme hneď povedať, že tento testovací subjekt má veľký potenciál. Aby sme zhrnuli, čo sme zase doteraz našli. Prvý bod. Dokonca aj v stave hibernácie, suspendy, akože trvajúce hibernácie, má vplyv na iné parazity. Druhý bod. Zdá sa, že to má rovnaký orgán ako dominantný druh a tiež rovnakú úroveň kontroly. Tretí bod. Stále nemáme metódu, ako to prebudiť. Ďalej, každopádne, ešte nasledujúc po smrteľnom incidente alebo nehode sme sa rozhodli zobrať extra precautions, akože prípravy, prevencie a uzatvorili sme jantár do ochrannej nádoby.
Preto aj plánujem presunúť Jantar do výskumného labáku do novej, do novej komunikáciu, do zariadenia s novou komunikáciou? OK. Tu asi povie, toto je asi miesto, kde poviem adios Donovi Chichotovi. Bol to Louis, ktorý odhalil tieto veci, ale Sadler mu nedôveruje. Len dúfam, že si udrží klapačku. Anabel Garcia Escudero. Takže o tej sme počuli. Tá robila veselosti. Ona bola nakoniec skorumpovaná, že? Dáme... Ejda. OK. O. Zelená bylinka, paráda. Ja by som potreboval prejsť tú žltú bylinku. OK, znamená to teda, že Leonko už bol bol už na nádvorí? Lebo nedáva zmysel, aby tu bol po nás, že? A je tu ešte ten poklad. Ktorý neviem, ako Leon nezobral, ale asi riešil to, že mu zdrhla Ashley. Čo sa tu stalo, že to sem zhodili? No, dobre, v tejto epizóde vidím, že ešte prejdeme blúdisko asi. No a nezabudnúť, že na nadvorí sú nejaké tie... O nie... Dobre, bezpečnostné opatrenie. Poďme sem hore. OK. Couldn't just let me through, could you? Dolores Garner. That voice. Gloria a las flores! OK, takže vyzerá to, že tu nebudú problémy s obsami. O, ne! Ne! Do keľu! Aj. OK, takže toto musíme naháňať. Ó. Spokojný? Hop. Ne, chlapíku. Dobre, predpokladám, že najprv by som mal... Hej, najprv poďme riešiť problémy s červeným mníchom. Ja som mal vypáliť tú šípku na neho. Ne! Ja viem, že tvoja hlava. To, keľu. Toto bola chyba. Alebo ani nie. Môžem na ňo streliť nejako. A? Poď sem, ty previte! Ne! Kam zdrhol? Ne, kľúci. Nemôžeš mi ho dať čas ani zabiť! Ada, prosím ťa. Ja viem, kde si. No tak zomri! Výborne. Nee. Ehm.
Ešte nie je koniec, Ada. Ešte musíme nájsť tie medailóny. OK, meda... Zábleskov... Ak sa dostane k tomu zábleskovému granátu... By mohlo byť šikovné. Oh. Dobre. Dobre. Sú tu traja? Kluci, ak ste tu traja, dajte mi vedieť. OK, niekde tu je modrá. O, dobre, nebudem to pokúšať. Hop. Počkať, počkať. Že by? Nie, neboli traja. Kebyže chvíľku vydržím, tak ich mám troch. Stačí? Jeda, trošku tmavšie je tu zrazu. Aj. A zase bude svetlejšie. To bude zase veselo na tej webke. Hej, aj tu je ešte modrá. No a teraz, kde je tá posledná? Oj. V tejto klietke. Aha. Teraz by to chcelo ešte pozbierať všetko, čo tu je v tomto blúdisku. Zase som bez zásob. Kam treba? Jaj, k tým dverám. Dobre, ľudia, tak toto ešte prezriem a pozbieram všetko, čo sa dá. Toto bolo tiež v pôvodnej hre. To ste zbierali tu, v týchto oblastiach. Ty si istá? No, to máme Zafír, ozaj. Pozrieme sa na toto. Aha. Takže potrebujeme tri okrúhle. Konečne mám nejaké obdĺžnikové a zrazu nepotrebujem ich. Paráda. Nejdeme teraz náhodou... No jo, tu sa odohrala bitka. Počkať. A ten gigant, čo sem padol, ešte žije. To... A? Žota? Ale nie, zase tento. Dobre, takže... Predpokladám, že zoberieme tú vec a vtedy nás napadne, že ten... Alebo rovno teraz nás napadne. So, what's become of the Amber? Sorry, nothing yet. But my little helper is creating... Ah, prepojenie na základnú hru. To sme videli v základnej hre. As long as you can keep your dog under control. He's a good boy. Predictable. Fine. Keep your mutt. But don't come crying to me if you get bit. Teraz by sme mali vidieť, ako odnáša Ashley, že? Hej, hej, hej. Leon, changed your mind yet? Yeah. Assuming you haven't, I've got a tip for you. Seems like something big is about to go down in the throne room. Babysitting's tough, huh? Aj, Ada. Dobre, takže... To by sme mali poriešené toto. Kde si to vlastne videla? Ako je tam v tých oknách, alebo kde? Lebo trónna miest... Musela to vidieť týchto, lebo trónna miestnosť je tu, že? Okej. Dobre, takže v tejto veži v dole má byť... nejaký poklad ešte.
Já jsem sem nakráčel úplně bez problémů. Jasné, že tu ještě musí být nějaký kultisti, že? Používaj tento nůž. O poschodě nižší, dobré. Počkaj, teda znamená to, že nás napadne tá potvora. No, ktorá nás prenasleduje. Konkrétne Eidu. Lebo rád by som to vedel. OK, ešte jeden, či? Keď sa dá, treba ísť stealthovo. A keď sa nedá... Kde to je? Tu? Á, tady! Rubín, ten sa nám hodí, nie? Hodí, paráda. Dobre. OK. No, poďme ešte získať minimálne hento. Alebo tesne predtým zastavíme? Aj to je možné. Dobre, Taďa. A tu je cesta, výborne. Počka, treba ísť do... A ja toto nejde, alebo čo? Á, jasné, tuto treba prehodiť, že? Dobre. No čo ty? OK, prebité. Nestačí ti? Fakt mu nestačí. Dobre, prečo som prišiel sem dole? Sem dole bol prístupom dobrý nápad, ani som si to neuvedomil. No, dobré. To znamená, že jeden poklad ešte o poschodie vyššie, niekde. Dokonca mimo vežičky. OK. Hop. Počkať. Teraz neviem, čo som spravil dobre. Á, tamto, dobre. Naozaj chceš po... Jaj, my nie sme na rovnakom poschodí, dobre. OK, veselosti, toto nad veselosti. Dobre, poklad. Žltý diamant. Ten sa hodí. Tak. Nejaké zásoby. Naozaj to chceme ísť zobrať? Ajajaj. This must be the collection room. Izidrová správa. Apríl, 9 rokov od môjho prebudenia. Nerozumie. OK. Nie je to záležitosť odpustenia či neodpustenia. Pokiaľ... iba moja moje šlachetné pátranie na tom záleží. Pre ktoré je potrebné veľa obetí. Veľa obetovaní. Čest pre toho, kto zostáva v krajine našeho pána. Je nemožné to odstrániť z tohto tela, z jeho tela. Implantuje svoju obeť so časťou seba.
Ovplyvňuje ich vedomie a uväzňuje ich v nočnej more. Sú pripojení k nej bez hľadu na to, kam odídu. Ako ďaleko uvidú. Jediná skutočná cesta, ako utiec tomuto utrpeniu, je ju zabiť. Aby zomrela aj entita vo vnútri obete. Každopádne... Je to vytvorené zo špeciálnych buniek, ktoré neprežijú sami o sebe. Ale nikto nebol taký silný, aby zabil môjho psa. Dobre, takže Ada, stačí zabiť potvoráka a budeš bezpečí, že? Ja som myslel, že to je zámok. To je pekné, ale potrebujeme... OK, takže potrebujeme nejaké... Potrebujeme niečo, čo nám pomôže vyriešiť túto hádanku, ale... Kde niečo také je? Je to akože v tejto miestnosti. Alebo viete čo, ľudia, ideme už dosť dlho. Ja sa pozriem... Či máme vlastne checkpoint? Ukážte. Či máme checkpoint? Lebo už by som chcel skončiť. Jaj. OK, tak to budem musieť prejsť naspäť do tejto miestnosti. Dobre, to už ja spravím. To je v poriadku. Ďakujem ľudia za sledovanie tejto epizódy. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.